Zdravím všetkých, ktorí milujú dobré jedlo. Vieme, že základom zdravia je nielen pravidelný pohyb, ale aj pestrá strava. Preto mám dnes pre vás pripravenú fantastickú letnú polievku minestrone. Tak poďme na to. Keďže sme v polievke varili fazuľu, solíme ju až na koniec. Pripravte si aj vy zdravú letnú minestrone s kvalitnými produktmi od CBA.